Takže, dobrý deň a vítam vás u ďalšieho videa. Dneska si idem zahrať Grow Garden. Pokúsim sa tam získať najvzácnejší seed v hre. A pokúsim sa ho zasadiť si. Neviem koľko na tým strávim, ale ak ho nezískam, no tak to asi lívnem. Takže po tom obrovskom admin abuse, čo nám tu toľko vecí restokli, tak záhrada vyzerá takto. Už to není ani záhrada, už to je čistá džungla. No a každopádne idem sa pokúsiť to získať. Trošku si upracujem inventár, lebo tu mám toho strašne veľa. Som triceratopsy. Síka. No. Môžeme ísť na to. Nie je to staku. Za 1000 robuxov to fakt nechcem kupovať. No. Takže idem si urobiť asi melón metódu. Ja som čakal vlastne, kým si to viem vykraftovať. No. Urobím si v tomto videu aj tú melón metódu. Len, melóny si fakt nejdem kúpovať takéto drahé. Takže chvíľočku idem počkať. No poďte, ideme robiť tie tak. Dobre. No, takže chvíľu som počkal a už sa restokli tie melóny a nie som si istý, ale asi som mal v inventári nejaké melon seedy a ja som na ne tak dlho čakal. Mi neveral a fakt som mal presne 3 som mal. Na jeden svoj cukor sprinkler. Ne. Ja nie som normálny. Ja som iný. Tak to poviem. No. Ale neviem, či ten nový seed získam, lebo je to strašne malá šanca. No. Ak ho získam, tak to budem oslavovať. No ale čo tu má týpek? Nikoli sprinkler, wow, to je fakt. Čo ti dáva to, čo je toto? To je riadne. No, takže pokúsim sa to získať. Mimochodom jahody, boli nikdy zasa, až kým sa nestane tento nový, krásny seed. Elder Strawberry seed. To nejdem nikomu bývať. No, takže už sa chvíľu mal vyrast, takže čakám na to. No. A počkať. Musím na niečo počkať. No, takže mal som menšie prerušenie, no. Ale som späť. A tie melóny už tu rastú a potrebujem ešte water canny. To sú cleaning spray. Hej, ale takto čo je?
8 IUS. To mi nevystačí určite. Tie melóny strašne pomaly gromujú. No, poďte už rastie vy melóny, konečne. Takže, idem si urobiť sweet sour sprinklery. Ja to poskypujem, lebo to strašne dlho trvá, kým sa vyrobia. A každopádne idem si tu zobrať tie mastry, ešte z admin Epiusu. Aj keď ja už tam jeden dal som, no. Takže už tam jeden mám. Dobre, no. A to nemyslíte vážne, no. Idem si tam rýchlo dať tie melóniky, skúsim tam dať tie najmenšie. Krvom gardina si nefunguje, takže podľa veľkosti to dá si. Pôvodne som to chcel urobiť na bone blossomku, ale som sa rozhodol, že minule som z môjho melónu zarobil strašne. To je na hodina. Idem si ešte do garny pre jeden. Ale som rád, že to je čistá džungla, lebo je to celkom aj dobré. Vy viete cestovať v čase, ale ja nie. Takže snáď musím čakať. No, dobre. Takže už som si vykraftil aj tie sweet sour sprinklery. No, mám aj nejaké waterinkeny. A myslím, že je už čas na to. Moje moonmelony teraz vyzerajú takto. Za chvíľu budú vyzerať obrovské. Takže je na to. Hej. Hej! Haló. No to nefunguje. OK, haló. Vyvolím to. A teraz si idem zahrať nejakú hru a idem chvíľu počkať, kým sa mi to urobí. Takže čau. No takže som tu späť po dosť zlej dobe. Som dosť dlho čakal, no a teraz teraz sa tu idem pozrieť na to, či už to je. Dosť dlho som čakal a už by som relatívne chcel, aby to bolo. A vyzerá, že ešte to fakt není. A idem sa pozrieť ešte do shopu, či tam fakt niečo nie. Je tu Honey Merchant. Yes. To je extrémne dobré, že je tu Honey Merchant. Ukáž mi shop. Flower seed packy, slnečnica ti môže padnúť, tie si berám. Bee-egg, no way, nemám už na ne. Sakra, mám asi 18 minút na to. No tak, nemám tu niečo pollinated, toto asi nenájdem. Tak kašlem na to, no. Na budúce bude honey, či bee-egg, sorry. No, som trošku zachrypnutý, neviem prečo. No a idem si pozrieť tie flower seed packy. A strašne sa nadliem, aby mi padla slnečnica. Slnečnica, kam, jak to hovorím. No.
Rúža, no nič, foxlovka je dobrá. Jednu už mám. Ďalšia rúža. Prečo? No, to nevadí. Mám tu osu. Čo to drží? No. Vole, čo to? Zenrox. Dobre. Takže môžete vidieť, že zatiaľ že pridajú nový Blossom. To vyzerá, keby to bol nový Blossom. Mám za 1 bilión restoknúť. Asi úplne nejdem. Ja si kúpim radšej Zenzipeky. A čo mi zo Zenzipekom padne? Yes! Yes! Aspoň to. No poď. Okej. Absolutne neviem, čo mi to práve padlo, ale je tá blamač, čo je to? Tu si odložím všetko ostatné. Ja to už musím rýchlo, lebo bude fungovať sprinkler metóda. Super. Tak. Asi znovu musíme počkať. No, takže robil som tu sprinkler metódu a neuveríte, čo sa stalo. Rainbow Moon Melon. Ja sa pozriem, koľko taký má hodnotu. No, tento má hodnotu 15 okradnúť. No, bolo to niekto, co som videl. Haló? Tu je môj noč. OK, ten má veľkú hodnotu. Tak podarilo sa mi iba urobiť Moon metódu. No, teda sprinkler metódu. Tak, čau.